Mladí umelci pôsobiaci v divadle na zastávke sa na festivale Aničky Jurkovičovej predstavili dvomi hrami, a to Bermudský trojuholník a Dvaja muži v šachu. Na divadelných doskách Mestského kultúrneho strediska predviedli excelentné výkony. Festivalu Aničky Jurkovičovej sa zúčastnilo divadlo na zastávke z Bratislavy, ktoré sa novomešťanom predstavilo dvomi inscenáciami. Prvá z nich je konverzačná komédia Dvaja muži v šachu od autora Miroslava Horníčka a druhá pod názvom Bermudský trojuholník od režiséra Martina Bednára. Dnes teda sme tu dva také tábory, dvaja režiséri, takže vlastne dve konkurencie, jedna proti druhej, ale sme jeden kolektív samozrejme. Divadelný súbor vznikol pred 3 rokmi a pôsobia v ňom mladí talentovaní herci, ktorí sa prezentujú vlastnou tvorbou. Pôvodne toto divadlo bolo založené profesionálnymi hercami, ktorí ukončili Vysokú školu muzických umení, ale nakoľko sa to nejako neujalo, tak vlastne vzniklo ochotnícke divadlo, ochotnícky súbor. Prvé predstavenie plné situačného humoru, dvojzmyselných dialógov a vtipných rekvizít zaviedlo divákov do Talianska v 18. storočí. Grof Giacomo Campo Forte della Signora sa dnes pokúsilo útek po 65. krát a znova márne. Bravo, bravissimo, Marcello, môj statočný. Toto predstavenie sme vlastne mali premiéru koncom februára a toto už je 5. krát, čo vlastne hráme. Teraz sobotu sa nám podarilo v Pezinku na festivale vyhrať 1. miesto, takže veríme, že aj tu budeme mať nejakú šancu. V Bermudskom trojuholníku diváci sledovali život manželského páru, odohrávajúci sa v jednom byte. No, ale budú tu platiť moje pravidlá. Keď prídu moji klienti, zoberiete si veci a spakujete sa. O jedle si ešte pokecáme, ale hlavne. Divadlo na zastávke sa festivalu Aničky Jurkovičovej zúčastnilo už po 2. krát. Na divadelných doskách Mestského kultúrneho strediska mladí umelci predviedli skutočne excelentné výkony. Žaneta Miklovičová, Televízia Pohoda.